plnou rady sme hlavne za to vďační. Ja som veľmi rád, že sa nám podarilo tú základnú časť vyhrať. Teším sa z toho, že piliere, základné piliere, ako je tímovosť a pracovitosť, boli, dá sa povedať, jedným z tých asi najdôležitejších kľúčov k tomu, že sa nám podarilo vyhrávať v sériách, čo bol náš cieľ, naša vízia. Ja si myslím, že je to taká, z môjho pohľadu, taká zmeska stability v defenzíve, pracovitosti, tímovosti, to znamená nejaké tímové odhodlanie, lebo my sme tie zápasy vyhrali, keď možno mám byť aj konkrétne, ak sme vyhrali ten zápas aj s Kalmým, aj s Krstom, ale vyhrali sme aj bez Kalmýho, aj bez Krsta, vyhrali sme aj bez Rizvanisa, aj s Kružliakom, aj bez Káčera, aj s Káčerom, čiže toto je pre mňa veľmi cenné, že to mužstvo cíti, že keď pracuje tímovo, tak potom vyskakujú individuality. Na tom toto máme postavené. Marek, myslím si, že vlastne keď sa pozrieme na stoperské dvojice na jednej a na druhej strane, opilku a Blackman nedal, ale na druhý krát áno! Cezar Blackman, 7 minút na gól! Dunajská streda vedie nad Slovanom 1-0. Prvý raz naozaj sa môžeme baviť o play-off. Takou hokejovou terminológiou, pretože keď som si to včera pozrel, tie štatistiky, a keď idete do play-off s 8, 10, 12 bodovým náskokom, tak je to trošku také iné play-off. Teraz je to skutočné play-off, lebo sme tam dva týmy úplne plece pri pleci, za nami je takisto tretí tým a má len 8 bodovú stratu, takže to sú veci, ktoré predurčujú, že to budú naozaj zaujímavé zápasy, že to budú veľké výzvy pre nás, že to budú zápasy, ktorých sa môžeme veľmi veľa naučiť, a to je takisto pre nás veľmi, veľmi podstatné, aby sme boli stále hladní po tom zlepšovaní sa, po napredovaní. Hokejový termín play-off, to je proste vydať zo seba všetky sily a mať každý jeden zápas ako finále. Ja verím, že to sa nám podarí a podarí sa nám vydať v každom zápase všetky síly a hrať na hranici svojich schopností. A hrať na hranici svojich schopností 10 zápasov si myslím, že to vieme a verím tomu, že sme schopní to zvládnuť. Tak teraz zažíva trnavská defenzíva naozaj krušné momenty, všetko to môže riešiť Kostovič, Dunajská streda vedie 1-0. Myslím si, že tie piliere, ktoré som spomínal, tímovosť, pracovitosť a individuálna kvalita vložená smerom k týmu je podporená, bola podporená, verím, že aj bude podporená proste fanúšikovskou silou a tá tímovosť nie je len teda o našom týme, to znamená hráči, ktorí štartujú, hráči, ktorí dohrávajú ten štáb, ale je to tým ako tým, je ten 12. hráč a to sú naši fanúšikovia a preto verím, že samozrejme cítime ich odhodlanie a aj ich podporu a samozrejme veríme, že spolu sa nám podarí byť veľmi silný, ale koncentrácia je na ten najbližší zápas. Tak za pomoci fanúšikov verím, že sa nám to môže podariť.